Ďakujem pekne. V prvom rade ďakujem za pozvanie. Ja musím začať tým, že o tomto Vratimovskom odbornom seminári, ktorý je už fenomén, som veľa počul, vždy som túžil byť tu a teraz, keď tu stojím pred vami, tak som naozaj dojatý, lebo mi to, ako historik musím povedať, že tá atmosféra mi pripomína tak stav lavice pred 100 rokmi, kedy sa formovala na masovom základe. Je to úžasné niečo, čo som ešte nezažil. Zároveň Karla poprosím, aby mi strážil čas, lebo ja mám takú kantorskú chorobu, že som veľmi ukecaný, takže ďakujem. Budem hovoriť teda o niečom, čo na prvý pohľad vyznieva banálne, ale nech už hovoríme o akomkoľvek obore. Či je to ekonomika, či sú to medzinárodné vzťahy, či riešime nezamestnanosť. Zabúdame pritom na jednu podstatnú vec, ktorá je problémom nielen slovenskej a českej spoločnosti, ale ktorá začína byť globálnym problémom, a to je informovanosť obyvateľstva. Informovanosť neslúži na nejaké masové alebo moderné rozptýlenie, ako sa to zdá z dnešných médií. Informovanosť je demokratická disciplína, ktorá by mala viesť k aktívnemu občianstvu, k tomu, aby sa ľudia nielen zaujímali o veci verejné, ale predovšetkým, aby im rozumeli v správnom kontexte. Toto sa dnes nedeje a ja budem hovoriť o dvoch veciach. Poprvé, prečo za súčasnej situácie už môžeme pokojne hovoriť o tom, že žurnalistika ako klasický ideál sa skončila. A po druhé, čo sú najdôležitejšie problémy tohto stavu, pred ktorým stojíme. Žurnalistika ako klasický ideál, ktorý stál často na strane spravodlivosti, na strane boja proti bezpráviu, je spätý s novovekom. My môžeme dokonca žurnalistiku označiť aj za taký európsky fenomén modernizácie, pretože s výnimkou Číny noviny na všetkých kontinentoch zakladali európski kolonizátori. V tých časoch noviny prinášali naozaj niečo, čo by sa dalo nazvať konkurenčné centrum voči vládnej moci. Ľudia sa k ním utiekali, lebo vedeli, že toto je priestor, kde si ich zastanú a kde sa ich oprávnené požiadavky stretnú s nejakým vypočutím, a preto sa každý usiloval mať svoj tlačový orgán. Také posledné vzopätie klasického ideálu žurnalistiky sme mohli pozorovať pri afére Watergate, kedy štatút novinára bol postavený naozaj vysoko. Novinár bol ten hrdina, ktorý dokázal položiť najmocnejšieho muža planéty. Novinári mali vysoké spoločenské postavenie a napokon nie náhodou aj filmový Superman bol novinárom, pretože prestíž novinárskeho povolania bola v tom čase na vrchole. Nedávno som čítal prieskum verejnej mienky, to aby sme sa dostali znova do reality, ako vnímajú ľudia užitočnosť jednotlivých povolaní. Samozrejme, na prvých miestach boli povolania ako lekár a tak ďalej, poľnohospodári. Na poslednom mieste bol herec a na predposlednom mieste bol novinár. Čiže verejnosť vníma novinárov ako komediantov a často úplne oprávnene. Zuzana Kusa zo Sociologického ústavu Slovenskej akadémie vied to dokonca zmerala veľmi presne pred niekoľkými rokmi, keď dôvera v novinárov vyšla na čosi cez 3%. Ako chceme budovať informovanú spoločnosť v stave, keď novinárom veria 3% obyvateľstva. Už z toho vyplýva, že niečo nie je v poriadku. Po roku 1989 však žurnalistika nadobudla celkom iný charakter. Stratila svoj špecifický jazyk a publicistický štýl a čoraz viac
tendovala k jazyku politiky, k manipulatívnemu, propagandistickému jazyku politiky. Ja som rád, že kolega Žantovský tu hovoril o manipulačných technikách, lebo mi ušetril kopec roboty. A chcem povedať, že v dnešnej dobe už nemá význam hovoriť o budúcnosti žurnalistiky, ale skôr o budúcnosti informovania, lebo chcem na niekoľkých príkladoch ukázať, prečo je ten ideál žurnalistiky mŕtvý, prečo sa už nedá spoliahnuť na médiá. Médiá dnes predstavujú konzervatívnu mocenskú štruktúru, ktorá sa snaží udržať si svoje privilégia. Snažia sa nám nahovoriť v digitálnom veku, že ešte stále je potrebné licenčné konanie, čo nie je nič iné ako licencie fungovali v období klasickej cenzúry. Snažia sa nám nahovoriť, že sloboda prejavu sa týka médií. Hoci už Marx hovoril, že sloboda médií patrí do obchodného práva a nie medzi ľudské práva, pretože zaručuje len to, že štát vám dá pokoj, ale sloboda prejavu ako ľudské právo nie náhodou hovorí. A nie náhodou ten článok 19 Všeobecnej deklarácie ľudských práv, ktorý sa už cituje ako klišé, ale je najlepšie formulovaný zo všetkých takýchto záruk slobody prejavu, že toto právo je univerzálne, čo znamená, že sa vzťahuje na akékoľvek miesto na zemi a na kohokoľvek. A to znamená, že platia tie ľudské práva všetky a že si z nich nemožno vyberať hrozienka, ako sa to snažia prezentovať dnešní politici, ktorí hovoria o ľudských právach len ako o politických právach a odmietajú tam zahrňať sociálne a ekonomické práva. A poďalšie, Všeobecná deklarácia ľudských práv veľmi jasne naznačila, že je neprípustné zasahovanie do slobody prejavu z akéhokoľvek zdroja. Ja chcem toto vypichnúť, pretože na rozdiel a ukázať vám v tom rozdiel vo formulácii článku 10 Európskeho dohovoru o ľudských právach a v podobnej formulácii, ktorá je vlastne navlas rovnaká z Lisabonskej zmluvy. Tam sa už totiž hovorí, že neprípustné je iba zasahovanie štátnych orgánov. A to je sakra rozdiel. Pretože najvýraznejšími formami cenzúry v súčasnom svete je to, čo bolo pomenované, alebo čo americká publicistka Naomi Klein pomenovala ako korporatívna cenzúra. Tento fenomén si všimla už americká federálna komunikačná komisia, čo si ako licenčná rada na Slovensku, neviem v Čechách, ako sa to volá, v roku 1969. Formy korporatívnej cenzúry sú veľmi ťažko zachytiteľné, pretože tam nejde o priamy politický príkaz a preto aj ja veľmi často používam jeden príklad zo slovenského denníka SME, ktorý upozorňujem, nie je vôbec ojedinelý, ale podarilo sa ho zdokumentovať práve vďaka tomu, že sa o ňom písalo. Bolo to pred zhruba 10 rokmi, keď spoločnosť Orange zaplatila dovolenku všetkým vedúcim predstaviteľom slovenských médií, od Slovenskej televízie, Slovenský rozhlas, tlačová agentúra, denníky, Pravda, SME a tak ďalej. A denník SME sa rozhodol, že ukáže, aká je tá redakcia slobodná a že bude o tom písať a budú kritizovať svojho šéfa. 2 týždne prebiehala na stránkach denníka taká tragikomická diskusia, kde sa tí redaktori snažili ukázať, že sú takí nezávislí od toho svojho šéfa, od toho svojho vydavateľa, že ako jediní ho môžu pokojne kritizovať. A toto trvalo až do doby, keď spoločnosť Orange ohlásila ukončenie inzercie v denníku SME, pričom Orange bol, respektíve redakcia bola závislá, doslova závislá od tejto reklamy. A po vzájomnej dohode a po niekoľkých mesiacoch, keď sa jednoducho redakcii povedalo, že téma Orangeu, téma jeho nekalých praktík na poli ekonomickej súťaže bude tabu, a spoločnosť Orange sa odvtedy odvďačuje redakcii za toto chápanie obnovenými mnohomiliónovými zakázkami.
Toto je jeden z klasických príkladov a hovorím, ešte nie ten najobľudnejší, to je len príklad, ktorý sa podarilo zdokumentovať. My máme dnes samozrejme oveľa vážnejšie problémy a to jeden fenomén, o ktorom sa prirodzene nehovorí, lebo kde o ňom poviete, ak nie na takejto pôde, lebo nikde v médiách ma s týmto nepustia. Pozrite si večerné správy v komerčných médiách prirodzene. Máte pocit, že pozeráte spravodajstvo, pritom pozeráte vlastne sled reklamných šotov. Neviem, aká je cena v Česku, ale na Slovensku za 20 sekúnd spravodajstva je vyvolávacia cena, hovorím tomu tak, 1500 eur. To je pôvodná cena, ale platí, že keď príde niekto, kto tú cenu preplatí, tak je zaradený prednostne, respektíve môže niekoho aj vytlačiť. A podľa toho, koľko máte peňazí, samozrejme, sa dostanete s vlastnou propagandou do televízneho vysielania a iba to, čo zostane, ten zvyšok, môžete považovať za originálne spravodajstvo. Toto je najväčšie nebezpečenstvo, pretože dnes už médiá prednostne nežijú z reklamy a inzercií, ale z tohto kšeftu. Je to niečo, čo absolútne ničí akúkoľvek dôveryhodnosť spravodajstva. Je to niečo, čo navyše vytvára tú šedú ekonomiku alebo nepriznané náklady napríklad na volebné kampane, pretože dnes sa strany hrdia tým, aké sú otvorené a čestné, ale nie je medzi to zahrnutý tzv. Nákup médií, pretože tie položky patria medzi najdrahšie v rámci celej kampane. A potom sa dostanete do stavu, kedy to, čo pozeráte, je vlastne len taký sled niečoho, čo už ani nie sú informácie, na čo sa pozeráte, čo musí byť jednoducho produkované tak, ako sú produkované jogurty alebo krmivo pre mačky, bez akejkoľvek nadväznosti alebo bez nejakej hĺbšej pridanej hodnoty, ktorá vždy dávala tomu človeku podstatné informácie na to, aby sa mohol rozhodnúť. Lebo o tom je informovanosť. Informovanosť nie je o tom, že noviny, rozhlas, televízia, médiá vám povedia, čo si máte myslieť, ale o tom, že vám dodajú dostatok informácií, aby ste sa mohli rozhodnúť na základe nich, kvalifikovane. A to sa prirodzene nedeje. Druhým vážnym problémom je rôznorodosť zdrojov. Tento problém sa ťahá prakticky od skončenia druhej svetovej vojny. Už v roku 1953 vtedajší fínsky prezident pomenoval stav, čo sa týka medzinárodnej informovanosti, ako informačný imperializmus. A došlo to tak ďaleko, že na začiatku 70. rokov Organizácia spojených národov vymenovala osobitnú komisiu na čele s vtedajším írskym ministrom zahraničných vecí Seanom McBridom, ktorá mala vlastne pripraviť niečo, čomu sa v danej dobe hovorilo nový medzinárodný informačný poriadok. Aby bola rôznorodosť tých zdrojov spravodlivejšia, pretože prax je taká, a uvediem vám to na príklade z dneška, z čoho ľahko pochopíte, že nič sa nezmenilo, práve naopak. Skúste pozerať večerné spravodajstvo tak, že si prepínate jednotlivé televízie a odsledovať to. Dá sa to, pretože na komerčných televíziách najprv idú drby, až potom seriózne spravodajstvo, čiže keď začnete Českou televíziou, alebo toto postupne sa vám podarí získať takú mozaiku. A zistíte, alebo budete mať pocit, že tí novinári od seba opisovali, že všade je to isté, tie isté vety, ten istý pohľad, tie isté obrázky. A je to úplne prirodzené, pretože tie obrázky sa preberajú buď z BBC alebo zo CNN, tie texty sa preberajú buď z Reutera alebo z AP a tieto jednostranné zdroje spôsobujú, že keď sa niečo stane v Afrike, tak tam vyšlú redaktora,
ktorý v tej krajine možno v živote nebol. Má 3 dní na zoznámenie sa s realitou a popíše ju spôsobom, ktorý dostal jednak naočkovaný a miestni novinári mu nemajú ani šancu vysvetliť, ako sa veci majú a prirodzene, že so svojím videním sveta von neprerazia a tak sa o Afrike dozviete maximálne, keď sa tam niekto potlčie, pretože aj to musí byť tých mŕtvych viac ako 50, aby to stálo za krátku noticku, kdežto keď si americký vojak na základni v Taliansku poreže prst pri otváraní konzervy, tak je z toho hneď správa. A to sú... Ešte, aby som pre informáciu dokončil, celá tá komisia, v ktorej sedel mimochodom aj slávny kolumbijský spisovateľ Gabriel Garcia Márquez, skončila tak, že konštatovala stav veci, že naozaj je to prúser a mali by sme s tým niečo robiť. Sean McBride dostal Nobelovú cenu mieru a na všetko sa potichu zabudlo. Po roku 1989 sa Organizácia spojených národov pokúsila spustiť nový program, ktorý sa volal Informácie v službách humanity, ktorý mal veľmi podobný cieľ, ale dá sa povedať, že takéto predstavy sú dnes úplne utopické, lebo v ére globalizácie médií už dávno nejaká informovanosť, ktorá bola kedysi základom práce médií, nehrá žiadnu úlohu. Čiže hovoriť v tomto prípade o médiách ako o zárukách nejakej informovanosti je nudná lož. Pretože dnes už nejde len o to, ako zabezpečiť každému občanovi väčšiu slobodu prejavu, alebo úloha dňa nie je zabezpečiť slobodu médiám, ale zabezpečiť slobodu voči médiám. Médiá sa snažia, ako som povedal, udržať si tie klasické komunikačné privilégia, čo okrem iného znamená, že s nejakými alternatívnymi pohľadmi na svet sa cez ne dostanete veľmi ťažko. Je jedna veľká ilúzia, ktorú establishment pestuje, že žijeme predsa v slobodnej spoločnosti, kde sú garantované ľudské práva a na prvom mieste sloboda prejavu. Ako som povedal na začiatku, sloboda prejavu je ľudské právo, nie právo médií. A to právo garantované nie je. Pretože respektíve garantované, naplnené. Pretože ten spomínaný článok 19 vám hovorí, že každý človek, každý jeden z vás má právo informácie prijímať a šíriť. To znamená, že podobne ako vo volebnom práve by sme mohli hovoriť o aktívnom a pasívnom informačnom práve, ktoré nie je zabezpečené pre bežného človeka ani jedna zložka. Už len z toho, ako sa bežný človek nemôže brániť voči ohováraniu, ako sú absolútne nefunkčné také inštitúty ako právo na opravu a podobne, ale aj z hľadiska čistého naplnenia informácií o svete, v ktorom žijeme. V Rusku určite neexistuje vo vzťahu k vnútornej politike taká sloboda médií ako v Česku, na Slovensku alebo v Európe vôbec. Ibaže s jedným malým dovedkom. Z ruských médií, najmä z ruských novín, sa dozviete o svete neporovnateľne viac ako zo západných médií, o tých našich ani nehovoriac. Preto sa začína raziť nový termín neonormalizácia, pretože opäť žijeme v situácii, áno, ja to říkal, dokončím ešte túto vec. Opäť žijeme v situácii, keď si väčšina ľudí myslí niečo celkom iné, než to, čo vidia na obrazovkách. Ale pritom je fascinujúce pozorovať, aké sú ruské médiá, respektíve ruskí občania podrobne informovaní o situácii vo svete bez nejakých ideologických bariér, ktoré sú u nás úplne zjavné, pretože tá nová fáza studenej vojny
už nadobúda také patologické rozmery, že fakticky my tu žijeme v nejakej informačnej klietke, kedy sa ľudia dozvedajú niečo len z alternatívnych zdrojov. Lenže keďže tie alternatívne zdroje sú postavené aj na nejakom kritickom overení, teda úlohe, ktorú by mali robiť médiá, a toto sa nedeje, výsledkom toho je, že sme zahltení vecami, kedy ľudia na jednej strane neveria ničomu, čo je v klasických médiách, a na druhej strane veria všetkému, čo zachytia na internete. Všetky tie bláboly a kampane proti očkovaniu, chemtrails a podobné záležitosti pochádzajú práve z toho, že sa jednoducho tu nastolila patologická situácia, kedy tým, že sa nám nedostáva normálnych informácií, kriticky preverených a kritické myslenie patrí k úlohe nielen intelektuála, ale klasicky aj k úlohe novinára. A tým pádom sa šíria internetom také bludy, aké som ako ja v svojom živote ešte nezažil a nepamätám takú dobu, kedy by ľudia podliehali takým masovým hystériám. Aj to je dôsledok stavu, v ktorom žijeme. Aj to je dôsledok toho, prečo je informovanosť, alebo prečo by mala byť informovanosť jedným z ťažísk mediálnej politiky, ak nechcem povedať štátu, tak ľavice ako takej celkom určite. A keďže som bol zahatený, ja tu sa ospravedlním, ak dovolíte, seknem, pretože môj čas vypršal. Ďakujem za pozornosť.